Čačuj, sorry, že som tak nič. Čačuj, ja som Luko za sebe, dneska vítam pri novom videu. Dneska je to bike park hall. Máme tu nejaké skoky. Ale nie sú všetky hotové. Skočil som to tak, použil som to sekol, neviem prečo. Je to kopak. A skôr som to zlo. Čaute ľudia, ja som Samo, vítam vás u nového videa. A dneska vydáme u nového videa teda. Takže teraz sme skočiť tam, kde má Samo bike, ten skok. Strašne dobre sa to skáče dole. Sice to malo a dobrý je to odraz a uvidíme sa až tam. Čo ja? No takže zase pokračujeme. Teraz natočím dva skoky som. To, čo som práve skakal a to prvé, čo som mal na úvod. Takže zatiaľ. Čau. Sorry ľudia, že sa to tak zlo natočilo, ale bolo trochu vidieť ho v lete, ale moc pri dopade nie. Možno aj o mňa, lebo ten skok je moc nízky. Ako vidíte. To fakt malý skok. To je šviko. Takže teraz bude Samo zase natáčať mňa, ako bude skákať. Tam je vzadu skok. Tam je ten skok. Vy ho nevidíte, je v tráve. OK, tak. Samo, tu to máš, keby... Ty si zistil, ako sa približuje? Hej. Takto. To viem. Dobre, keby tak. Som ťa dal na 1,7. No to prvé aj druhé. Ako, skákal som pekne? Zastavu si to? Hej, nie. To jak si spadol, ježiši. Chápete, jak to spadol? On tam zadriftoval, zastavil ho bike na predné koleso a spadol. To je buzna, čo? Sorry, že to je istá vstív. Tak máte tu buznu na veľkom zábere. Približené, že? Jo. To nak máš kabane. Skočil strašne malo, vieš to? Keby na konci videa budú nepodarené zábery, ako som zletel trebárs alebo Samo, takže sa to snad užijete. A keby ľudia za chvíľku video končí, ešte skočím to a mostík ja, Samo asi už nejde, čo? Chvíľku streva. No a končí video, takže na konci uvidíte tie páry. Ok. Sorry ľudia, ale bohužiaľ sa mi to prvýkrát to asi nepodarilo, takže ho idem ešte raz. Wow. Si v pohode? Jo. Ťa natočeného. Moja ruka. Ťa natočeného. Tu navidíte tú tlúsťa prda. Kurva, bliať. Teraz budú ľudia nepodarené zábery, ktoré sme spadli, bohužiaľ, no. Ako ja tento, trebárs, to sa rovno teraz videli. Keby nie je to ako nafingované, je to fakt práve, mohli mať tu na ruka. Takže snad sa vám to bude páčiť. A čau! Hoho. Ty kokos. V pohode. Hej. Kurva. Čo na to? Ha. Rozhadzoval. Ty kokos, to čo máš za koň? Že jo. Toto dáme, čo keby sme to tak dali akože nakoniec, vieš? No, možno. Že tam budú faily. A tam mi nacháť buď. Si v pohode?
Ty si spadol! Takže ľudia, pre toto video by to mohlo byť všetko. Videli ste Fairly 2, viac sa nám sami nepodarilo, vieš, no dokopy boli 3, ale proste tak. Keby všetko bolo tak natočené práve, Fairly všetko. Takže čau.